potok ticho žvonka, sladké lesňou sladká sochka. Sviet slniečko stále sviet, pokým žiary švidom očiach vidím sladký celý svet. Vítam vás, deti, v mojej slnečnej krajine. Viete, čo také neskaké jasnosti je? Nevieme. Chcem, aby ste si všimli túto takú slnečnú. Dnes majú mamičky sviatok a vy ste ich potešili peknou kytičkou. Ale kvety ešte spia, majú sklonené hlavky. Nebojte sa, to vám mokrý kader ich určite ľudí. Putýli, kde si? Šaltovní kvety, aby mohli deti nakrát svojim mamičkám sviatku. Zapite ich chlapečky, zadvihnite hlavičky, budete si krásky, prišli na mamičku. Pustite sa spávačná a začnite premýšľať, čo by ste s mamonkou chceli povedať. Prvým kvietkom skoro na jar spomína na vás Snežienka, pretože mamičku objem kladiem prvé kvietočky, pre mamičku dobiem. Len čo stanem kusy, svojim dáškom sa tiež budím. A vyskali sminkali, ale slnko prezrkali. Musím mami spievku, malý verš na pamiatku. To z lásky všetko veruje, aj sme to rozlišný povie. A ja sa kyketerku prinášam ti jarnú. Ten ťa ľahko očarí a ti život povláči. A ja skromná fialočka, musela som tiež sem prísť, zapriať mamkám zdravie, šťastie a potom hneď odísť. A ja tak mala smotraska, tiež tu musím stať, že ti len mám chvíľ, už to mám srdiečko, ti svoje dám. Viete meno tohto kvieta? Ja som plná mladenka, utla som astrona, biela na ľudke na zveja. Bielý kvietok šepne máme, že sa veľmi radi máme. Slnečko. Ako sme pili, že tu hodil cesty. Vidím, že už aute i mám škrbu mladú. Ale to točná letí, prejde to malá mužka. Sedela som pri stolího rieki, som si dostala a pri tom mi malá mužka do úška šepkala. Prečo by sa škôlečko vezmela mužka? Veď ty nevieš, milá mužka, nemá žiadok mamička. Ty som ja len zabudla jedna peknú básničku, malý veršik plný vďaky, potešil by mamičku. Pre naše
Znowu. Proszę sobie ustawić.
bo ma vždy ochrani. Lebo vie, kedy som hladná. Lebo varí dobre jedlo. Dobre, jedlo. Lebo je štíla. Lebo vej spieva pesničky. Budú sa o mňa starať. Lebo je krásna. Nie, Jerkuško, poď, ja som zavolala. Lebo robí najlepšie palacinky na svete. Lebo tam sa mňa hrá. Tak keď sme robili aj v starej škôlke. Srdiečko? Hej, to vyšlo. Nie, to je kurávka. Ukážeme potom aj lepšie hľadať, dobre?